Ahojte ľudia, my tu mám sprinečnú videjku a dneska si ukážeme haul. Dala mi to taká, no je to moja taká vzdialenejšia rodina, volá sa Tereska, takže pozdravujem ťa. YouTube účet je TEIKAI, TK, takže nejak tak, takže si môžete vyhľadávať a dajte jej odber, ona tam má nejaké videjka, koncert alebo tak nejaké. A toto mi poslala ona, je to aj taká fanúšička, takže ideme si ho otvoriť, akože ja už viem, že tam ja už som to otvorila, ale predem vás upozorňujem, že keďže je to už trochu otvorené, tak niektoré produkty som ešte spadky zabalila a je to také, že ešte polepené s lepacou páskou, aby to vypadalo, akože je to zabalené, takže už som to otvorila. Prvé mi tu dala pamlsky pre koňa, tieto majú najradšej mimochodom, lebo to sú také ako keksiky. Aj mrkvové, takže jahodové a mrkvové z Decathlonu, lebo tieto aj ja kupujem práve. Takže ďalej mi tu dáva, no tak začneme tým youtuberským, to si môžete prečítať. Takže mi tu dala toto, taký ako keby nejaký svetlo na ten mobil, na počítač alebo na toto. Takže šumne. Toto si otvoríme, aby ste videli, čo tam máme. A bolo to tak zabalené, že to sa nemohlo nič stať úplne. Je to také, že to tam proste pripnete. Nejak tak. Toto je ešte fólia, ale to si odlepím, až keď to mám používať, takže tak. Ďalej tu máme tak ešte skincare čelenka. Pretože ja proste používam niečo, aby som mala také veľké akné a ja v podstate ani moc nemám akné, takže pretože ešte proste som v tom roku, že už proste trošku pobrtečka. Takže tuto máme potom čupačup s balzom, ono tam bolo ešte taká folia, tu bola toto, ale už som odlúpila, pretože som ho ovoňala už. Čupačup lip balm, to som tiež videla v jednom obchode, mám pocit, že to je z Action. Takže tak. A potom toto, tu neviem, čo to je úplne, ale je to nejaká mask. Nejaká mask? Neviem. Ja si to prečítam. Aha, toto! Tak už chápem, prečo mi tam dala tú skincare členku. Už to dáva zmysel. Ja som nevedela priznať, čo to je, ale už som zistila. Lebo tam máte proste fotečku. A určite ja tiež nejaký pošlom, pretože mi tam napísala aj adresu, takže určite, ale adresu vám nebudem čítať. Ale proste poviem vám, že to nie je Slovenka, len tak vám proste poviem, hej. A pozdravujem do tohoto videa, tak čau Tereska. Hej, to bolo všetko pre tento haul a čus. A je to aj taký napol vlogmas, prvá časť, takže čus.